Tak, ja by som dal začiatok. Posledný talk asi v tomto stage. My mám pocit, že to je viac ľudí, než na minulom talku na podobný tému. OK, tak ja by som začal, ako sme v podstate rozdistribuovali skoro 450K v našom projekte a na čo to bolo dobré. Tak čím by som začal, tak sme asi jeden z najväčších open source NFT marketplaces, keďže všetky ako marketplaces ako Magic Eden, OpenSea a ostatné marketplaces sú private source, respektíve closed source pre svoju náturu, aby boli v podstate ťažko kopírovateľné a držali si v podstate nejaký mód, kdežto u nás sme sa rozhodli ísť open source a dávať to, čo robíme, viac menej von, lebo si myslíme, že to vie priniesť v podstate dobro tým ostatným autorom okolo. Čo sa nám podarilo spraviť vlastne za kvázi ten rok a dačo, sme implementovali v podstate 9 NFT štandardov cez 6 chainov v rámci Polkadotu a dostali sme ponuky v podstate od Arbitrum, Optimism a ostatných podobných veľných chainov ako Avalanche a tak. A podarilo sa nám vďaka tomu byť vlastne číslo 1 v Polkadotovom ekosystéme. Podľa GitHub Metrics máme veľkú trakciu podľa developerov, veľa kontribútorov. A na to, že ako sme malý tím, ktorý je stále pod 6 ľudí, by som povedal, menej, alebo 8, tak je to veľmi dobrý effort. A nemáme žiaden token, sme funded a podarilo sa nám spraviť nejaké metriky vďaka tomu. Prečo si myslíme, že tento systém je docela dobrý? Je, že je testovaný Gitcoinom, ktorý veľa projektov si myslí, že asi nemá trakciu. A my si myslíme, že keď takýto model máte v rámci nejakého projektu, tak vám môže zvýšiť, čo sa týka toho ľudí, ktorí buildujú v podstate na vašom API, alebo ľudí, ktorí v podstate vedia vám vytvoriť produkty okolo vašej funkcionality, ktorá je v podstate verejne dostupná a faceuje v podstate vonku do internetu. Čo bolo najzaujímavejšie ohľadom tohto vývoja, bolo, že nikdy sme nečakali, že čo z toho bude a bolo to v podstate spôsobom, že sme sa učili každý deň, čo sa stane, alebo tak. Čo bolo dôvodom na tento vývoj, bolo, že bol bullrun 2021. Chceli sme hajerovať v podstate ľudí, ktorí by boli nejaký cultural fit do samotnej company, ktoré je podľa mňa veľmi náročné hajerovať, keď vám ponúka rekruter nejakých ľudí alebo hajerujete v podstate cez nejaké konekcie alebo cez kamarátov, ktoré v podstate tiež nejak obmedzené. A chceli sme sa hlavne vyhnúť mercenaries, ktorí by nám asi rýchlo burnli náš budget alebo runway, ktorí by v podstate nedeliverli, ale dali sme tomu šancu a neosvedčilo sa to. A chceli sme vymyslieť nejakú taktiku, ktorá v podstate by aj vďaka tomu, že by sme nemali token, by vytváral v podstate nejakú kultúru v projekte. Čiže čo sa nám podarilo, bolo, že sme procesli cez 1000 bounties on-chain, čo nie je najmenej, a bolo to skoro 500 000 pri cene $200 pri Kusame, a dneska už podporujeme cez ten systém Kusama DOT a čo skoro aj USDT. A čo sa nám podarilo procesnúť, bolo, že sme procesli skoro 3000 pull requestov, čo nie je asi málo. A náš codebase vďaka tomu má cez 12 000 riadkov kódu a cez 15 000 commitov a cez 5000 vytvorených issue nielen nami, ale aj externými kontribútormi. Ako to funguje v podstate, že ľudia prídu do nášho repozitára? Tak funguje to nie inak, ako funguje asi bežný 9-to-5 job alebo ľudia, ktorí si bilujú podľa nejakých hodín, na čo deliverli, ale funguje to podľa toho, že keď vytvoríme nejakú issue, tak nejak tam setneme tú konečnú cenu cez nejaký bounty label, kde v podstate je tam size tej bounty v nejakom range a tam v podstate človek vie, že v akom range sa asi pohybujeme alebo ako komplexita a vždy tam môže byť nejaká diskusia, ak to spraví napríklad rýchlejšie, samozrejme dávame nejaké príplatky za rýchlosť alebo v podstate, keď niečo potrebujem urgentne alebo tak, čo sa nám zatiaľ osvedčilo. A v momente v podstate v Burane, keď sme mali veľa bounties, tak sa to blížilo skolo bounties v hodnote 50, čo bolo celkom atraktívne pre devs. Na začiatku, v podstate, keď sme robili tento bounty systém, tak prvé problémy
boli, že ľudia prišli, spýtali sa, že čo treba spraviť, ktorí sa nerozumeli do toho samotného codebaseu a potom v podstate odišli, alebo sa spýtali na tú issue, čo nevedia spraviť, dostali odpoveď, ale potom sa už nikdy neukázali. Takže potom niekedy prišli, začali hýbať s tým, alebo dlho im to trvalo a samozrejme, keď máte nejakú issue, ktorú chcete delivernúť, alebo je na to nejaká bounty a chceli by ste sa na to spoľahnúť v rámci firmy, tak je docela problém, že chcete niečo, čo sa v podstate aj doručí. Takže keď už sa niekto na to zaručí, niekto z internetu, tak ideálne sme snažili rozmýšľať nad nejakým systémom, aby napríklad jednu issue nerobili dvaja ľudia, čo sa častokrát stávalo a veľa ľudí napríklad začali robiť iba bounties, ktoré boli vysoké pochopiteľne, ale nikdy zase nedeliverli, takže prípadne či už blokovali iných alebo tak nejako, tak sme prišli v podstate so systémom, kedy najlepšie bolo dávať bounties v podstate každému developerovi iba na jeden pokus, čo sa väčšinou osvedčilo. Takže keď niekto prišiel random zvonka, tak mal každý developer na jednu issue iba jednu šancu a potom podľa size bounty sme im dávali, v podstate sme prišli na taký ľahký systém, kedy napríklad bounty s najmenšou odmenou mal na ňu na skompletizovanie 24 hodín a ak to niekto nedeliveroval, tak v podstate ďalší v poradí sa vytvorila queue a ten mohol vlastne začať robiť túto bounty za nimi. A v podstate tento systém nám funguje dodnes plus minus a ak príde 5 menej znovu bull run, tak vyzerá, že sa osvedčí, lebo keď prichádzali devs za sebou, tak bol problém, že keď bola nejaká veľmi ľahká issue, kde sa stačilo zmeniť proste pár premeny v nejakom statickom file, tak o tu sa samozrejme bylo viacej developerov, čo nebolo moc chcený efekt. OK, čo nám vlastne pomohlo asi najviac v celom tomto systéme, že sme si asi navrhli nejakú vlastnú platobnú URI schému a túto platobnú URI schému je to veľmi jednoduché, kde v podstate ďalej nasleduje amount a potom ešte typ platby a týchto vecí je v podstate kvázi náš interný bankovný systém, by som povedal, alebo spôsob, kde nám to pomohlo používať tieto paymenty, či už pri platení ambasádorom, ambasádorovi nám poslať, že aký amount treba zaplatiť, čo treba procesnúť a funguje to v podstate tak dobre, že to používame aj v rámci na náš interný payroll systém, kde v payroll systéme ľudia vedia requestovať tieto sumy, zaplatiť a potom markujeme, že či to bolo zaplatené a podobne. Čo vlastne nám pomohlo vďaka tomu, že sme to vedeli automatizovať. A vďaka tomu vieme v podstate napísanie nejakého bota, ktorý nám zrýchlil payovanie týchto vecí, ale poviem si v ďalších slajdoch. Ďalšia vec, čo už viac k takému akože lean procesu, mať platby akože je super, ale nakoniec sme potom zistili, že čo nám chýba, aby to bolo úplne streamlined, je v podstate nejaký samotný proces, kde ľudia vedeli autonómne od seba vedieť, že čo, kde, ako. A nie je to asi ničím novým, je to asi tradičný web 2.0 proces, by som povedal, ako máte v každej inej company. A ľudia v podstate, keď niekto spravil pull request, tak vedel dať v podstate ostatné labels, že niečo podľa toho popisu tej issue nefunguje, niečo napríklad není v súlade s tým, ako to bolo v dizajne, niečo napríklad potrebuje nejaké zmeny, alebo niečo sa pokazilo, čo bolo úplne bežné. A toto nám vedelo tak trochu odlíšiť, že aká nejaká vec je v tom. A čo bolo najlepšie na tom, tak v podstate aktuálne tieto labels vedia dávať naši interní alebo externí kontributori a vedia sa v podstate sami organizovať, bez toho by sme tam v podstate mali nejakého manažera alebo accounta v rámci týmu, čo je podľa mňa úplne super. OK, ďalší step bolo, že sme establishli v podstate nejaký code review guild a tento code review guild v podstate robil to, že snažil sa fajtovať so zlým kódom, lebo veľakrát devs, ktorí prišli first time contributors, spravili nejaký code, nepoznali v podstate náš codebase ako taký a spravili nejaký pull request, ktorý bol veľmi low quality, by som povedal, alebo rozbil nejakú vec a či už testy to neodhalili alebo tak, tak potom nás to vlastne posúval do nejakého technologického deptu a veľakrát napríklad prišiel code review guild a dáva suggestion, že tento kus kódu bol fajn refaktorovať, tento kus kód napríklad pokazí asi aj toto
A podobně takýchto lidí jsme zjistili, že by bylo super asi odmeňovat, tak jsme vlastně vytvorili další flywheel, který na základě nějakých komentárov, suggestions a toho tých počtu interakcí jsme začali v podstatě posílat tiež nějaký reward a myslím si, že to začalo fungovat jako celkom zajímavá incentíva. A ako to celé fungovalo, tak teraz máme 8 memberov v Code Review Guilde, takže hoci kedy, keď někdo contributne, je v podstatě automaticky zvolený a privolený v podstatě do tohto Code Review. A teraz máme aktuálně, že pre jeden pull request dvaja ľudia komentujú, aby sme sa vyhli tomu, že náhodou niekedy do produkcie pôjde pokazený kód. Takže veľakrát, keď používate náš produkt, tak sa spoliehame na contributions týchto ľudí a tento Code Review Guild, ktorý to kontroluje. A také malé rekordy, tak vlastne minulý rok január-február, tak sa nám podarilo v podstate v malom týme. Ja a Viktor viac menej sme dokázali príjmať okolo 250 pull requestov za cca 5 týždňov alebo 4 týždne, meria to asi tak nejak random. A to bol, mám pocit, asi náš aktuálny rekord. A na tom grafe nie je to asi vidno, ale viac menej teraz v aktuálnom štádiu, ale na samozrejme už o niečo viac, sa vraciame vlastne k podobným číslam. A je to v podstate nejaký ten taký spôsob, že akým rýchle meníme náš codebase, pri tom, že náš tým developerov je aktuálne 4 ľudia, čo je podľa mňa super, plus samozrejme nejaký externí contributors, čo ja si myslím, že úplne že super. Takže myslím, že každákoľvek väčšia company by veľmi rada dosahovala takéto nejaké čísla a počet zmien, ktorý sa deje v ich repozitári, keďže väčšinou v tradičných firmách to funguje, že jeden človek má ownership na nejakou časťou kódu alebo tak, a potom je ťažšie potom meniť tých ľudí alebo prejsť na iné veci a nemajú distribuovaný knowledge cez celý ten department toho codebaseu alebo tak. A čo bol ďalší experiment, tak keď sme mali v podstate toho bota, ktorý platil výplaty v podstate za ten contribution, tak sme skúsili experiment, kedy vedeli developeri navzájom sebe platiť, čo malo pozitívne, negatívne výsledky. Pozitívny bol samozrejme to, že od nás, akože core memberov, to vyžadovalo menej pozornosti, len trebalo vždycky viac menej asi doplniť wallet, aby v podstate tie paymenty mohli flowovať. Čo bol negatívny, tak niektorí developeri sa pochopiteľne necítili dobre, aby platili niekomu, lebo nevedeli to správne ohodnotiť, čo úplne chápem. A čo je budúcnosť asi? Tak máme záujem nejakých akože partnerov spolka do ekosystému, ktorí by chceli alokovať nejaké, či už ich tokeny, alebo likvidné tokeny na používanie tohto systému. A chceli by sme vylepšiť možno ešte proces, kde si myslíme, že je docela veľa vecí, ktorých by sme mohli im brúnuť v tomto vývoji. A ideálne chceli by sme viac open source tento celý proces, ak zistíme, že nebudeme viac menej žiadne muchy, a vedeli by sme potom viac menej ho upsellnúť v podstate či už projektom v Polkadote, alebo ďalším vecím projektom možno na Ethereum alebo podobne, kde si myslíme, že samotný Gitcoin model je síce super, ale jeho prvé verzie majú niektoré muchy a sam osobne som skúšal Gitcoin model ešte 2018-19, kedy viac menej keď tam prídete loviť bounties ako developer, tak ten proces je taký, že spravíte PR a o 2 týždne sa vám niekto ozve z repozitáru a zabudnete, čo ste robili. Čo je asi podľa mňa najväčší point, a teda ako minusový. A potom ďalšie veci sú ako, že veľa firiem moc nevidí v tom zmysel, kdežto si myslím, že nevidia práve tú silu, keď majú nejaké otvorené API. Je to práve to, čo vo Web3 svete chcete, keď máte nejaké API, aby ľudia okolo vás buildovali nejaké veci a môže to byť rýchlejší spôsob, ako alokovať nejaké peniaze v podstate do tých projektov. A v budúcnosti experimentovali sme minulý rok to spojením s kvadratickým fundingom, čo si myslím, že je docela super. Takže jeden z tých napríklad modelov mohol byť, že nejaký developer spraví, vyrieši nejakú issue, ostatní na to vedia dať nejaké reakcie ako emojis, ktoré samozrejme môžu byť nejaké on-chain veci, a podľa toho viete v podstate nastaviť nejaký multiplayer, kde dostanú tí ľudia väčší payout, keďže spravia niečo, čo bolo viac chcené, alebo takým nejakým spôsobom budú v podstate vyššie odmenení, čo si myslím, že by bolo docela super, keby ten multiplayer vlastne bol setnutý nejakým audiencom tých používateľov, alebo takým nejakým spôsobom.
Viac menej takéto nejakéto veci sme diskutovali aj s founderom Gitcoinu, Ovoky, takže je tam nejaký záujem, je to niečo podobné, čo chceli tiež vybudovať, len problém je aktuálne, že bude to asi len fungovať na nejakej sieti, ktorá má samozrejme nižšie poplatky, keďže bounty, ktorá bude za $50, nemôže mať on-chain fíčko $50 tiež. A ideálne to môže fungovať, ak sú nejaké väčšie bounties, alebo respektíve v nejakých projektoch, kde je tiež nejaký rýchlejší alebo rapidný development. A aktuálne, ak sa nám podarí, tak dúfam, že tento náš systém znovu rozbehneme viac menej v Bullrune, kedy bude o dosť aktivnejší. A rád pozývame ostatných developerov, ak poznáte niekoho, tak radi ich odmeníme, lebo stále hľadáme kontribútorov, ktorí môžu si ošahať open source vo Web3 a môžu niečím prispieť, keďže máme veľa otvorených issues. A ak si pamätám, ešte z režie povedali, tak je tu Slido. Ak máte nejaké otázky, tak kľudne môžete napísať nejaké otázky. A to je asi za mňa všetko. Ďakujem.